Ahojte, toto je trochu postrihaný záznam staršej prednášky o tom, čo sa stane, keď zmizne internet. A čo sa stane, keď zmizne internet, tak mnohí z vás si možno povedia hneď, že prestane fungovať ten náš skvelý Bitcoin a pravdepodobne okolo nás sa bude odohrávať nejaká nepríjemná revolúcia, prevrat, ale môže to byť aj niečo úplne iné. Môže to byť aj čisto to, že vypadne grid alebo dojde k nejakému veľkému výpadku dôležitých internetových služieb, systému doménových mien alebo niečomu podobnému. Môže to byť prírodná katastrofa alebo niečo podobné. Ja som sa tejto téme venoval už dlhodobo a v prednáškach o tom, že čo sa stane v podcaste na túto tému, že internet je pokazený a ako ho opraviť, tak som hovoril o inej mesh sieti Reticulum. A v tejto prednáške vám poviem niečo o dvoch technológiách Meshcore a BitChat. A Meshcore spomínam hlavne preto, lebo v mnohých krajinách, vrátane Slovenska, Čiech, západnej Európy, funguje veľmi dobre, má veľmi dobrú infraštruktúru a ja som veľmi rád, že sa k nemu môžem pripojiť prakticky odkiaľkoľvek, kde sa vyskytujem, keď som v Európe. Takže dúfam, že sa vám bude táto prednáška páčiť. Ešte predtým, ako sa na ňu prepneme, tak mám teaser, že na konci si povieme niečo o value for value a o tom, či máte nejaké otázky, ako ste streamovali SATy. A chcem vás ešte pozvať na dve akcie. Prvou z nich je Lunar Punk v Novej Dedinke, ktorý sa bude odohrávať už 31. júla 2026. Ja sa na tejto akcii bohužiaľ nezúčastním, ale pripravil som si pre vás prednášku o mojej novej appke, ktorá sa volá Nostrautika a je určená na to, aby ste sa na takejto akcii našli, aby ste sa prepojili, aby ste sa stretli s tými ľuďmi, ktorí vám môžu niečo dať, ale s ktorými si budete rozumieť. Takže táto appka je decentralizovaná appka práve na organizáciu udalostí a buď sa do nej prihlásite pomocou Nostru, alebo ak Nostr nemáte, čo nemusíte, tak len vyplníte o sebe pár údajov. Môžete, ale nemusíte nahrať o sebe krátke videjko, 5-minútové videjko úplne stačí, alebo ak nechcete byť na kamere, tak môžete nahrať audio alebo napísať text. A okrem toho, že účastníci tejto akcie si môžu toto videjko, audio pozrieť, vypočuť alebo text prečítať, tak jeho obsah sa použije práve na mečovanie, aby vám odporučil, s kým sa na tejto akcii stretnúť. Takže túto prednášku budete mať k dispozícii, ak na túto akciu pôjdete. No a druhá akcia, ktorej sa už dúfam zúčastním, alebo teda plánujem sa jej zúčastniť, je Lunar Punk v Košiciach a ten posledný Lunar Punk v Košiciach bol fakt super. A táto akcia bude 5. septembra a neváhajte prísť aj z Bratislavy, keďže z Bratislavy do Košíc lieta lietadlo, tak je to bližšie ako do Amsterdamu, čo nie vždy bývalo. Lebo ak máte stráviť 5 hodín v aute alebo veľa hodín vo vlaku, tak samozrejme to nemusí byť až také príjemné, ale do Košíc sa dostanete z Bratislavy veľmi ľahko, môžete sa pozrieť do paralelnej polis Košice, ktorá je úplne skvelá a verím, že aj tam budeme používať Nostrautiku a všetky informácie o týchto dvoch udalostiach nájdete na stránke
lunarpunk.cypherpunk.today. Cypherpunk je CYPHRPUNK, teda nie cyberpunk, to je trošku iný žáner. No a ešte predtým, ako sa pustíme do prednášky o tom, čo sa stane, keď zmizne internet, ešte krátky teaser na moju krátku poviedku, lunarpunkovú poviedku, ktorá sa volá The Amish Garden. Je aj v angličtine, aj v slovenčine a nájdete ju zadarmo u mňa na webe. A je o takých zvláštnych paralelných spoločnostiach. Jednou z nich sú Amishi. Sú takí tí tradiční ľudia, ktorí dosť výrazne obmedzujú a vyberajú si, aké technológie používajú. A oproti nim je skupina ľudí, ktorí sa volajú EMS alebo M. A to sú emulované mysle, ktoré v tomto príbehu práve naopak odmietli všetko tradičné a vlastne nevedia, ako vyzerá reálny svet a presunuli sa do virtuálneho sveta. A o tom, ako tieto dve paralelné komunity interagujú medzi sebou a aký majú vzťah k mainstreamovému svetu, je táto krátka poviedka The Amish Garden, ktorá je podľa mňa aj veľmi pekne vysádzaná, takže odporúčam, nájdete ju u mňa na webe a nájdete presný odkaz pod týmto videom, môžete si ju prečítať priamo v prehliadači, alebo je tam PDF na stiahnutie zadarmo. Takže poďme na to. A to, čo sa stane, keď zmizne internet, vysvetlím na troch, chcel som povedať motivačných, ale sú asi rovnako motivačné aj demotivačné, takže na troch príbehoch. No, takže 3 príbehy. Tak ja som sa s Meškorom vlastne prvýkrát tak dlhšie hral pred Vianocami v Bratislave, ale potom sme vlastne po sviatkoch odišli na najväčšiu hackerskú konferenciu, ktorá je v Hamburgu, alebo teda tento rok bola v Hamburgu, minimálne najväčšiu európsku hackerskú konferenciu. A v Hamburgu majú Meškorovú sieť, ktorá sa volá Hanze Mesh. A celkom ma to potešilo, lebo neviem, či poznáte teda históriu, či ste dávali pozor na dejepise, ale Hanze, alebo Hanzeatická liga, bola taká dosť neformálna organizácia rôznych mestských štátov, práve v okolí Hamburg, Lübeck a tak ďalej, ale smerovalo to až k dnešnému Poľsku, cez Rigu, Tallinn a tak ďalej. A veľmi sa mi páčilo, že tú sieť vlastne nazvali Hanze Mesh, lebo podľa mňa veľmi pekne ten názov odkazuje na tú históriu, ako to mali postavené a ako vlastne v čom je rozdiel medzi napríklad mobilnou sieťou alebo Starlinkom a týmito decentralizovanými sieťami ako napríklad Meškor. Takže toto fungovalo niekedy 13. a 16. možno 17. storočie a založili to vlastne obchodníci. Čiže nebolo to nejaká politická aliancia, ale bola to skupina obchodníkov, ktorí kupovali, predávali všeličo možné a potrebovali, aby bolo všade bezpečne, aby veci fungovali, aby napríklad bolo možné štandardizovane overiť kvalitu produktov. Takže mali napríklad centra, kde ste mohli prísť so svojím niečím, s ovčou vlnou a oni povedali, OK, tak toto je ako, že trieda kvality 1, je to v pohode. A postupne vlastne začali vytvárať niečo, čo sa volalo Kontor. A jeden zo známych bola vlastne extraterestriálna vec, že obchodníci založili v Londýne niečo, čo sa volalo vtedy v nemčine alebo v tej Low German Stahlhof.
A to bola vlastne prenajatá časť prístavu. Čiže oni si ako sami budovali infraštruktúru dokonca aj na cudzom území. Oni neriešili, že kto je král, kto je vedúci, ale vlastne riešili len tie svoje problémy. A každý vlastne svojou troškou prispel do tej infraštruktúry. A takto ju vlastne ako keby postavili z dola. Čiže nebola to nejaká politická aktivita. No a keď sa pozriete na tú mapku toho Hanze, no to nie je všetko Hanze Meš, toto je normálne Meškorová mapka, tak mi to veľmi pripomína to, ako to funguje. Že keď sa pozriete aj dnes napríklad na kanál Slovakia, na Meškore, tak tam vidíte, že ľudia si povedia, túto som našiel nepokryté územie, musím tu postaviť repeater, kam sa môžem vyštverať, nepoznáte niekoho na vysielači, alebo a už riešia, že OK, tak keď dáme repeater na chopok, tak či tam nezmrzne a čím máme nastriekať anténu, aby sa tam nedržal ľad. Čiže takýmto spôsobom vlastne zo spodu a každý rieši samozrejme to, že chcem prispieť k tej sieti, chcem ukázať, čo dokážem, ale vlastne riešia aj ten svoj problém. Že ja keď postavím repeater niekde, kde ja som, tak mne to bude fungovať lepšie, ale zároveň som zapojený v takom veľkom networku, čiže keď môj repeater sa vie rozprávať s iným repeaterom, tak zrazu som pripojený v tej veľkej sieti. Takže to mi akože veľmi, veľmi pripomenulo, ako vlastne tá Hanseatic League vtedy fungovala, ako fungovala tá Hanza. Že oni tiež ako neriešili, že dobre, tak teraz ideme budovať veľké kráľovstvo a budeme všetci bohatí. Nie, ja som obchodník, potrebujem vyriešiť, že potrebujem previesť bravčové košky z bodu A do bodu B, nechcem, aby ma cestou prepadli a pýtam sa, že kto mi s tou infraštruktúrou vie pomôcť a keď som niekde doma a viem ja pomôcť s tou infraštruktúrou, tak pre mňa lepšie. Bude ku mne chodiť viac obchodníkov, takže budem mať nižšie ceny a veci budú fungovať. A tento príbeh mimochodom nehovorím preto, že tá sieť by bola nejaká ultra super. Myslím si, že tu v okolí máme, minimálne teda na Slovensku, máme tú sieť fakt dobrú. Teraz sme vyšli von a poslali správu a počuli sme repeat z 5 repeaterov, takže ja som na západnom Slovensku teda ešte nenašiel miesto, kde by mi priamo som nemal konektivitu úplne s najblbšou malou antenkou. Určite sú také miesta, ale kde som bol, tak všade akože okamžite. Najhoršom, čo som musel urobiť, je buď dať moju nodu k oknu, alebo keď nie, tak som vyšiel von. Hej. Čiže áno, keď som dnu v miestnosti, tak som poslal správu a nepočul som repeat, to si ešte povieme, čo to znamená, ale v momente, keď sme vyšli von, tak všetko fičí. Takže tá inšpirácia toho prvého príbehu z tej Hanseatic League je skôr o tom, ako sa to stavia, ale teda na Slovensku je to pokryté veľmi dobre. Toto je okolie Bratislavy a v Bratislave teda mi to funguje v zásade všade. Či sedím v električke, alebo najhoršie, čo sa mi stalo, je, že OK, tak som veľmi dnu a musím to položiť k oknu. Takže tá sieť je tu brutálna. A keď už pre nič iné, tak je veľmi zaujímavé vyslovene len sledovať ten kanál Slovakia, kde všetci riešia, že wow, podarilo sa mi, prešla správa do Košíc a takéto záležitosti, alebo teraz akurát aktuálne Košičania počujú Poliakov sa riešilo dneska. Takže je to ako taká zábavka. K tomu ešte niečo poviem, že vlastne, že o čom sa tam bavíme a v čom je to iné. Druhý príbeh je trošku smutnejší. Kamarát prišiel z Iránu nedávno a bol tam počas tých protestov a bol to akože fakt hardcore. Iránska vláda vypla internet. V zásade nikto nevedel, či jeho rodina žije. Keď ste chceli odísť, tak primárny problém, mohli ste mať aj letenku, ale keďže booking systémy fungujú cez internet, tak ste prišli na letisko a tá letecká spoločnosť jednoducho nevedela, že kto má buknutú letenku, lebo sa proste nevie pripojiť na ten Amadeus systém. A neviete, na ktorej ulici strieľajú do ľudí, kde púšťajú slzný plyn, neviete, kde majú potraviny. Jeden z dôvodov tých protestov je, že vlastne
centrálny manažment elektrickej siete bol tak na prd, že dochádzalo k výpadkom elektriny a ľudia mali jedlo v mrazákoch a zrazu nemali jedlo v mrazákoch, lebo sa im všetko pokazilo. A v takejto situácii, keď som teda počul, že aký je to život, keď neviem, čo sa okolo mňa deje, viem sa pozrieť z okna a vidím, že sú tam ľudia, ale vlastne bojím sa výjsť von a neviem ako zistiť, že kde je bezpečne a čo teda ten government robí. Oni mali samozrejme satelitnú televíziu, tá je tam dosť bežná, dosť rozšírená, ale tá satelitná televízia vysiela zo zahraničia, čiže ona vám nepovie, že na ktorej ulici sa čo deje. Čiže to som si povedal, mal som tam inak ako aj drsnejšie obrázky. Je strašne málo fotiek odtiaľ, oni fakt vypli internet. Čiže ako prepašovať fotku, že ako tá revolúcia vyzerá, niekomu sa niekedy podarí cez nejaký modem pripojiť na Telegram kanál a poslať tam rozpixlované fotky revolúcie. Čiže my vlastne ani naozaj nevieme veľmi dobre, že čo sa tam deje. Takže ja som si povedal, že toto nechcem, aby sa mi stalo. Akože asi sa to nestane na Slovensku, ale chcem, aby všetci ľudia, s ktorými si v takejto situácii chcem písať, mali túto nodu, takže som veľa ľuďom rozdal nodu a chcem, aby to fungovalo. Takže som zároveň veľmi rád, že to teda tu tí nadšenci stavajú. Väčšina nód, ktoré sa tu stavajú, pokiaľ viem, ja som teda chvíľu mal nodu, ale to mi povedali, že to mám radšej vypnúť, lebo iba spamujem to rádiové pásmo. O tom ešte poviem, že prečo akože nie je každý ten opakovač pomoc pre sieť. Ale väčšina tých repeaterov sa stavia v režime solárny panel, baterka a noda. Čiže ona nepotrebuje grid, nepotrebuje elektrinu. V zásade, akože keď ju neodfúkne vietor, tak by mala fungovať. Takže tá infraštruktúra je pripravená na tú apokalypsu. Nejakým spôsobom sa rozširuje a sa rozširuje znamená, že tí ľudia chcú sebe pomôcť, aby oni mohli komunikovať s tými ľuďmi okolo a vďaka tomu pomáhajú aj tej sieti. Takže je to presne ten istý prípad, ako riešili tí obchodníci predtým. Druhý dôvod, lebo ja som teda akože politicky skeptický, ale zároveň nežijeme v Iráne, že asi by to minimálne trvalo trošku dlhšie, kým by sme sa do takého nejakého stavu dostali. Tak posledný príbeh je z Valencie. Ja som absolvent Talebovho Real World Risk Institute a máme také stretnutia neoficiálne cca raz ročne, kde máme prednášky o riziku, o FETEL, o všetkých týchto témach. A jedna z najzaujímavejších prednášok bola od jedného teda z tej našej skupiny, jedného kamaráta, ktorý žije vo Valencii a tam mali brutálne potopy. A to keď si pozriete v správach, že je potopa, no tak jasné, však v telke dávali, že bude potopa, tak všetci sa pripravili, nachystali, urobili si tapas, kúpili si vínko, sadli si a počkali, kým nebude potopa. Vôbec to tak nebolo. V televízii sa ešte všetci tvárili, že všetko je v pohode hodinu pred potopou. Vonku ani obláčika, nie je to ešte dážď. A problém bol v tom, že vlastne nad Valenciou je priehrada. Tam boli brutálne zrážky. Zistili, že buď sa tá priehrada pretrhne, alebo ju vypustia. A tá apokalypsa, že ako prevrátené auta na diaľnici a proste zatopené ulice prišla za 20 minút. Pričom ani nepršalo. Hej? Že toto si proste neuvedomíte. A zase ste v situácii, že pred 20 minútami ste papkali tapas a tešili sa zo života a zrazu proste vôbec neviete, čo sa deje. Mobilný signál samozrejme niekde funguje, niekde nefunguje, ale veľmi často nefunguje. Elektrika je off a zrazu ako neviete, či je vaša rodina v pohode a tak ďalej. Čiže
toto nie je len na apokalypsu typu diktatúra, ale toto sa môže vlastne zohrať. Môže sa to zohrať veľmi rýchlo a bez varovania. Takže v takejto situácii tiež chcem mať meškorovú nodu. Tak som vás vystrašil, vraj to je dobrý marketing. Takže teraz si môžete u mňa kúpiť nody. Bohužiaľ žiadne nemám na predaj momentálne. Dobre. Tak čo je to ten meškor? Aj si to ukážeme, ale poviem vám takú úplne základnú teóriu. Primárna aplikácia je skupinový a priamy chat, čiže ako v akejkoľvek v signále alebo v akejkoľvek inej WhatsAppe chatovacej appke máte možnosť napísať niekomu správu a máte možnosť pripojiť sa do skupiny, kde si viacej ľudí píše správy. Kanály sú šifrované statickým kľúčom. V skutočnosti kanály nemajú ani tak názov, ako skôr šifrovací kľúč. To znamená, že ono vám to nejaký názov ukáže. Z nejakého názvu sa dá vypočítať šifrovací kľúč nejakou matematickou operáciou, hešovaním. Čiže napríklad, keď sa pridáte ku kanálu hashtag Slovakia, tak je algoritmus, ktorým sa z toho reťazca, mriežka Slovakia, vypočíta šifrovací kľúč. Nejde o to, že by to teda bolo super tajné, lebo však hashtag Slovakia vymyslíte alebo vyskúšate, ale je to aj o tom, že tie kanály sú vlastne takýmto spôsobom rozdelené. Z pohľadu tej siete medzi tými kanálmi nie je rozdiel. Čiže vy keď si vymyslíte nejaký šifrovací, vygenerujete náhodný šifrovací kľúč alebo ho odvodíte z mena, tak z pohľadu tej siete je toto isté, ale ide o to, že akým spôsobom vlastne pridáte do tej vašej nody ten kanál a pripojíte sa k nemu. Kanál nemá oficiálne členov. Vy nevidíte, že v tomto kanáli je 200 členov. Každý, kto vie šifrovací kľúč a chytí vo vzduchu správu, tak ju dešifruje a noda vám ju môže prečítať. Môže vám ju uložiť a môžete si ju prečítať. Čiže toto je kanál. A môžete si písať, ak máte verejné kľúče nejakého vášho kontaktu, obidve strany musia mať ten verejný kľúč uložený, tak vtedy si môžete písať privátne správy. To si ešte ukážeme. Čo je zaujímavé, tak tá sieť je decentralizovaná v tom zmysle, že každý môže rovnakým dielom participovať. Nie je tam nejaký admin siete, ktorý o niečom rozhoduje. Niektoré parametre sú určené dohodou. Tie parametre, ktoré sú určené dohodou, sú hlavne teda parametre toho rádiového prenosu. To znamená, akú frekvenciu, akú šírku pásma a niečo, čo sa volá spreading factor, o tom vám ešte poviem. Čiže na území Slovenska používame nejaké konkrétne parametre a každý môže participovať v tej sieti tým, že tam má nejakú nodu. Tie nody ale nie sú rovnocenné. Každá má nejakú inú úlohu. Je to dané viacerými vecami. Jednak sú to zariadenia, ktoré nie sú superpočítače, nemajú veľa rámky. Takže oni majú špecifický firmware na to, aby tú svoju úlohu, ktorú im dáte, aby ju spĺňali dobre. Takže to sú tie nody a v zásade základné typy nódov sú Companion Node. Companion Node je vaša noda, ktorú nosíte vo vrecku, alebo ju máte stále doma zapnutú, alebo niečo. Čiže toto je moja Companion noda, tu nosím vo vrecku bundy. Má baterku, má antenku, má LoRa modul a má bluetoothové pripojenie, s ktorým ju viem pripojiť k svojmu mobilu. Companion nodu môžete pripojiť mimochodom okrem Bluetoothu aj cez Wi-Fi alebo USB seriál, ale najčastejší prípad je práve Bluetooth. Tá Companion noda funguje sama o sebe. Čiže ja keď tam nemám pripojený môj mobil, napríklad keď idem spať alebo niečo podobné, alebo sa od nej vzdialím, tak ona stále funguje, stále príjma správy. Nemá čo odosielať, lebo jej nemá kto povedať, že má niečo odosielať.
ale vlastne zbiera správy pre mňa, či už súkromné alebo kanály, čiže ja keď sa k nej pripojím, oni sa zosynchronizujú a viem si prečítať správy, ktoré tá nóda prijala vtedy, keď som na ňu nebol pripojený. Môžem? Mhm. Nemá čo odosielať, ale potvrdenie správy odosiela. Áno, Nepotrebuje áno, na áno. mobil, Áno. sama odsiela. Áno, to si ešte ukážeme. Čiže jedna možnosť je, že tú nodu nosíte so sebou vo vrecku. Ja mám aj nodu, ktorú tu samozrejme nemám, lebo je doma, ale je to niečo takéto, čo nepotrebuje baterku, pretože je to pichnuté v USB-C, alebo toto nemá USB-C, toto má micro USB. A tá noda vlastne zbiera správy vtedy, keď som doma, sa môžem pripojiť a pozrieť na ňu, ale správy zbiera stále. Tam je dobré mať potom lepšiu anténu, čo si môžete kúpiť za pár eur na AliExpresse a akože máte vyššiu šancu, že dostanete správu. Ale oni teda, keď ste v dobrej lokalite, tak tie správy prechádzajú. Čiže to je Companion noda. Niektoré tie Companion nody majú aj displej a dokonca vám aj ukazujú tie správy. Čiže keď by som nebol pripojený, tak sa viem na ňu pozrieť a vidím, aha, niekto napísal do kanálu Slovakia alebo nejakého, v ktorom som. Takže ich normálne vidíte na displeji, tie správy. Takže to je Companion noda. Táto noda v tej sieti participuje v zásade ako klient. To znamená, nepomáha tej sieti v tom, že by preposielala správy pre niekoho iného. Ten dôvod, a podľa mňa dôvod, prečo je Meshcore populárny a prešli vlastne na siete z iných podobných sietí, alebo protokolov, ako je Meshtastic a možno Reticulum, je ten, že to množstvo dát, ktoré môžete cez tú LoRu poslať, je dosť obmedzené. A vy, keby ste každú správu, ktorú dostanete, preposlali s touto PD antenkou, tak vlastne zahltíte tú sieť zbytočným šumom v zásade, akože ono to nie je šum, ale vlastne to pásmo, ktoré má obmedzený dátový prietok, zahltíte preposielaním správ a vlastne tej sieti nepomôžete. Takže tá hlavná inovácia Meshcoreu je, že má dedikované nody, ktoré sa volajú repeater, ktoré chcete mať na kopci, na streche obrovskej budovy s priamou viditeľnosťou, s tučnou anténou, so solárom, s baterkou, aby fungovali aj v apokalypse. A keď takáto noda niečo prepošle, tak to prepošle ideálne na desiatky kilometrov, nie na kilometr alebo 2 kilometre, ktoré dosiahne táto noda. Takže repeater je špeciálna noda. Je to decentralizované. Môžete si postaviť repeaterov, koľko chcete, môžete si ich dať, kde chcete, nemusíte si od nikoho pýtať povolenie. Sú nejaké pravidlá, ktoré by ste mohli dodržovať, napríklad ako ten repeater nazvať. Je dobré povedať nejakú jeho aspoň približnú polohu, aby ľudia na mapke videli, že kde asi je, s kým je prepojený a tak ďalej. Sú teda nejaké akože best practices, že čo by ten repeater mal spĺňať, ale vlastne ako nikto vás nemusí nikde pridať, povoliť a tak ďalej. Je to, ja keď si tu naflešujem firmware, tak som repeater. Na čo by som si ho teda robila? Keď chceš zväčšiť dosah, hej, že ty Svoju cestu chcem. napríklad keď si dáš stĺp na strechu a chceš mať lepší signál v okolí tvojho domu, tak si vytrčíš repeater na strechu potom je špeciálna noda, alebo to sú vlastne dve nody, ktoré sú prepojené, ktoré sa volajú bridge. Toto by sa nám veľmi hodilo v blízkosti československých hraníc, pretože v Čechách sa používajú iné nastavenia rádia. My používame spreading faktor 8 a v Čechách sa používa spreading faktor 7, čo je nekompatibilné. To znamená, že vôbec sa nepočujú. Takže bridge robí to, že jedna noda počúva pakety, alebo teda tie dáta s jedným rádiovým nastavením, prepošle ho cez kablík na druhú nodu a táto prepošle s iným nastavením. Takže to je bridge.
A potom existuje niečo ako channel server. Ak chcete mať kanály, ktoré zachovávajú históriu, tak je to nejakým spôsobom možné. Ešte som to neskúšal. No a existujú dve verzie BitChat Bridgeu, o ktorom vám poviem trošku viac. To je vlastne prepojenie medzi rôznymi technológiami. Takže to je také rýchle intro. Frekvenčné pásmo ten spreading faktor je daný tým, že proste Slovensko to má nejako zákonom, alebo či to má... Dobrá otázka. Spreading faktor si ľudia volia. Spreading faktor je to, že ako dlho sa v zásade vysiela jeden bit informácie. Ono je to dané, môžeme sa k tomu vlastne rovno pozrieť, som to mal trošku ďalej. Frekvenčné pásma v EÚ sú viac menej štandardizované. Hlavné frekvenčné pásmo je 868 MHz a niečo okolo. A druhé je 433 MHz. To má tú výhodu, že nižšia frekvencia lepšie prechádza cez steny, ale má to trošku viac obmedzení. V zásade tie regulácie o používaní toho pásma hovoria o tom, že existuje niečo, čo sa volá duty cycle. A je to o tom, že je to zdieľané pásmo, ktoré používa kopec ľudí, kopec poskytovateľov. Ak si napríklad odomknete v niektorých mestách zdieľaný bicykel cez apku, tak to, že sa odomkne, znamená, že prišla správa cez LoRu a odomklo to bicykel. Hej? Čiže ono sa to naozaj používa v takýchto urbánnych aplikáciách a tak ďalej. Niektoré, myslím, že smetiaky vedia hlásiť cez LoRu, že aké sú plné a tak ďalej. Čiže no a teraz, keby ja som sa rozhodol, že idem si cez LoRu poslať film, tak proste zahltím to frekvenčné pásmo a v zásade by sa stalo to, že by asi prišiel niekto z nejakého telekomunikačného úradu a vynadal mi, nemám prakticky tú skúsenosť, už som teda videl kadečo. Ale teda duty cycle hovorí, že ako často by ste na tom pásme mali vysielať, to znamená, že napríklad menej ako 10% času a je to nejakým spôsobom, nie úplne presne, ale je to nejakým spôsobom zadefinované. No a to pásmo 433 MHz má nižší ten duty cycle, že by ste mali ešte menej vysielať, ak si správne pamätám. Každopádne okolo toho pásma si môžete nastaviť, že vy nemusíte mať to pásmo úplne v strede, čiže viete mať akože aj paralelné LoRa siete, ktoré sa nerušia. Čiže toto je prvá vec, keď nastavíte stred toho pásma nekompatibilne, tak sa nepočujete vôbec. No a potom ďalší parameter je spreading faktor. A to funguje tak, že LoRa je magická, preto má taký dobrý dosah v tom, že robí tzv. Chirps. Chirps, keď si pozriete spektrálny analýzer, takú grafiku, tak tam vidíte také čiarky. A ono to robí to, že zoberie vlastne tú šírku pásma, my používame 62,5 kHz okolo tej strednej frekvencie a tam to pošle vlastne taký stúpajúci tón. A tým pádom vlastne dokážete počuť, keď máte pomer signál k šumu, tak vlastne LoRa je jedna z mála technológií, ktorá dobre funguje aj vtedy, keď ten šum je vyšší ako signál. Hej, čiže pretože on proste zoberie celé to pásmo, vie ako znie ten chirp a v podstate matematicky koreláciou vypočíta, že OK, tak toto asi bol ten tón stúpajúci, takže takýmto spôsobom to zistí. No a ďalší parameter, hej, hovoril som o tom strede pásma, o šírke pásma a ďalší parameter je spreading faktor a to je, ako dlho sa vysiela ten jeden chirp cez to pásmo, ktoré ste si vybrali. A je to teda nekompatibilné, že keď v Čechách majú 7, tak čo to znamená? Pakety sú rýchlejšie, dokážu preniesť viac dát, ale majú menší dosah. Lebo
za ten kratší čas ako keby nájsť ten signál v tom šume možno nestihnú. Čiže zvláda to ako menší šum, čiže majú akože menší dosah. My sme si zvolili, že chceme väčší dosah na Slovensku, nejako k tomu dokonvergovala tá komunita a tým pádom akože je to pomalé, je naozaj akože nezvládneme preniesť toľko dát, keď sa vás pridá veľmi veľa do tej siete. A to je ešte dôležité, vy keď píšete do toho kanálu, tak sa celá tá sieť rozsvieti ako vianočný stromček. Hej, vy si napíšete, že ahoj, som v električke, za chvíľu prídem a proste repeater v Banskej Bystrici to vie a pošle to do siete. Čiže vy akože fakt mastíte tomu pásmu. Čiže ako pre tú kapacitu tej siete je lepší nižší ten spreading faktor, ale potrebujete mať viac repeaterov. Takže tieto nastavenia sú vlastne nekompatibilné a treba si ich zvoliť a potom ideálne pri nich ostať. Ale keby ste chceli napríklad spustiť paralelnú meshcore sieť, že ja neviem, Bratislava.net na spreading faktor 7 a možno väčší bandwidth, tak sa to dá, ale nebudete sa vidieť, potrebujete bridge. Ale podľa mňa sa k tomu nejakým spôsobom dá dostať. Čiže tá rýchlosť môže byť od 0,3 do 50 kilobitov. Ešte existuje verzia LoRa, ktorá funguje na 2,4 GHz, čo je taká celkom novinka. To nie je teda v týchto pásmach, ale sú akože už sú vlastne mainstreamové čipy. Tie dokážu ako robiť aj pomerne rýchly prenos, ale zase čím vyššia frekvencia, tým menší dosah a horšie to prechádza cez steny. Takže zatiaľ teda odporúčam používať defaultné nastavenie. Ale vidíte v tej rýchlosti, že to je fakt pomalé, hej, že cez toto proste neposielate obrázky, meshcore má veľkosť správy privátnej, neviem, asi 150 bajtov. Čiže je to akože aj to médium vás obmedzuje v tom, že čo s tým môžete robiť. Ako dajú sa cez to posielať dáta, keby ste boli trpezliví, tak možno prenesiete aj obrázok, prosím, nerobte to, lebo zahltíte tú sieť a nebude fungovať. Dobre, takže ešte sa vrátim k tej Companion node. Odporúčania. Toto je VIO Tracker L1 Pro. Toto je podľa mňa momentálne najlepší pomer cena výkon. Je to noda, ktorá má krabičku, baterku, USB-C, antenku. Zapnete, nahráte tam meshcore firmware, nastavíte preset EU Narrow a fičíte. Pripojíte sa do nejakého kanála. Takže to je jedna, ale tých nod je kopec. To znamená, že ak chcete domácu nodu, tak ešte existuje verzia VIO Tracker L1 bez toho Pro. Keďže doma nepotrebujete asi baterku, lebo to pichnete na USB-C do batérie banky a nabíjačky, alebo kde len chcete, tak tá je ešte o pár eur lacnejšia, nemá krabičku, tam odporúčam pripojiť lepšiu anténu, ale potom teda existuje niečo takéto, Heltec, toto sú staršie, majú aj staršie čipy, LilyGo 2.1, s tým sme sa hrali ešte z Reticulum. Toto je pomalé a už na to ani nová verzia firmwareu na to ani nie je. Potom existuje takýto od SID Studia SenseCap Card Tracker. To je niečo, čo vyzerá ako platobná karta, teda má to formát platobnej karty, môžete si to pripnúť na batoh, tiež to má baterku, takže naozaj čokoľvek, čo má firmware a čo viete naflashovať, tak môžete si naozaj vybrať. Je to pomerne pestré. No a keď si nainštalujete túto nodu, tak si ju prepojíte s Meshcore appkou, čo vám akurát idem ukázať. Takže takto vyzerá appka. Má v zásade kontakty, kanály, mapku a nejaké nastavenia. Toto je poslanie informácie o tom, že existujem a môžete si pridať kontakt, kanál a tak ďalej. A nejaké základné túly. Keď zapnete tú apku, tak sa vám začnú pridávať kontakty.
všetko, čo tá noda chytí zo vzduchu, tak automaticky vám pridá ako kontakt do kontakt listu. Možno vás to nezaujíma, lebo asi so zvolenským repeaterom v silnici si nechcete písať, ale je to dobré preto, že keď chcete napríklad vedieť, že cez aký repeater ste poslali správu, tak tu mám napríklad správy, ktoré som posielal pred chvíľou. Nie. Kam som to posielal? Aha, ona nebola zapnutá. Nevadí, pošleme správu. Takže poďme napísať do 21 skupiny správu. Skúška správy. Zdraví Soška, Nová Dedinka. Šup. A nič. Je, repeat? Dobre. 2 repeaty. Dobre. Takže moja noda počula, že repeater SK, SC, Nová Dedinka, je teda Slovensko, okres a Nová Dedinka a dokonca SK, BA, City Park, čo je City Park je kde na Plynárenskej. Hej, čiže priamo z Plynárenskej do Novej Dedinky sme tu hops. Zálesie a City Park, ale naspäť sme to vlastne počuli odtiaľ. Na to, aby ste videli tieto názvy, že je to SKSC Nová Dedinka, musíte ten repeater mať v kontaktoch. Čiže na to je dobré to, že sa vám tam pridávajú všetky blbé kontakty, ktoré vás v zásade nezaujímajú, aby ste vedeli, že ktorý repeater to poslal. Ten repeater je mimochodom identifikovaný podľa prvého bajtu verejného kľúča. Byte je 256 možností. Čiže je možné, že niektoré sa bijú, vtedy neviete povedať, ktorý z tých repeaterov to bol, ale to je jedna z vecí, kde sa komunita dohaduje, že existuje nástroj, kde si môžete vybrať ten správny, vygenerovať kľúč tak, aby sa nebil so žiadnym iným kľúčom. Takže to je jedna z vecí, ktorú je slušné urobiť, keď staviate repeater, ale zase ako bude to fungovať aj bez toho. Takže takto fungujú kanály. Keď vidíte, že 1-2 repeatere to preposlali, tak je dobrá šanca, že to proste prešlo tou sieťou niekam, kde je prepojená. Takže to sú kanály, teraz kontakty. V kontaktoch je dobré si nastaviť, že favorites na kontakty, s ktorými si chcete naozaj písať a viete si ich vyfiltrovať podľa favorites. Firmware limituje množstvo kontaktov, ktoré môžete mať uložené na 350. V novej verzii je ale to, že najstaršie kontakty, ktoré nie sú favorites, sa automaticky zmažú. Hej, čiže netreba sa tým stresovať. A tu mám teda kontakt, to je táto moja druhá noda, takže keď pošlem správu, test, tak toto pipne a toto dostane tú správu a vidím, že je delivered. Keď to budete používať v praxi, tak vo väčšine konverzácií sa vám, ak nie ste teda v jednej miestnosti, sa vám bude veľmi často stávať, že je to failed. A to preto, že súkromné správy fungujú tak, že ja sa snažím, alebo moja noda sa snaží tú správu poslať do siete. A keď tú druhú nodu nepozná, tak to robí presne takisto ako správa v kanáloch. To znamená flood routing a proste naozaj píšete si s manželkou a repeater vo zvolenie to preposiela. Hej? Čiže nie je to úplne efektívne. Čo sa ale stane, že keď to zafunguje prvýkrát, tak to nájde cestu, ktorú mimochodom môžete špecifikovať aj manuálne, čiže môžete dať túto, že set path a tu dáte názvy tých repeaterov za sebou. Hej? Čiže keď viete, že si píšem s niekým v Petržalke, tak tam môžete dať repeater, na ktorý vidíte vy, repeater v Petržalke a môžete ju manuálne nastaviť a
Toto mimochodom často funguje dobre. Môžete si tu tie repeatere teda aj nájsť z tých kontaktov, hej, čiže... A keď chodíš, tak to je kontraproduktívne, lebo ten Áno, áno. Ale ako niekedy to nemusí nájsť cestu a keď ju manuálne nastavíš, tak to bude fungovať. Stacionárne. Vlastne. Že máš stacionárny domán a ty máš doma a vieme, jak sme, tak vieme, že povedzme cez zálesie a na tú parky to pošlem, lebo tak to pôjde. Áno, presne tak. Čiže dá sa tá cesta nastaviť manuálne. Ono ju niekedy aj nájde. Vtedy, keď ju nájde, tak potom už ďalšie správy idú tou cestou do momentu, kedy to neprestane fungovať, keď nepríde naspäť ten delivery report a keď sa stane to, že som ju síce odoslal, ale neprišielo mi naspäť potvrdenie, tak ďalšie zase bude skúšať ten flood routing. Čiže tuto vidím, že Path Direct. Path Direct znamená, že sa vidia priamo tie zariadenia, takže cesta je len, že to pošle do éteru a nepreposiela sa to. Toto tu neuvidím. Neviem, či tu mám nejaké iné kontakty. Takto. A dám, že users. Tu vidím nejakých userov. Môžeme napísať... nebude to fungovať, lebo ma nemajú v kontaktoch, teda túto nodu. Nemám ťa, lebo to je iná noda. Nevadí. Každopádne teda takto fungujú kontakty. No ale veľmi často sa stane to, že tá druhá strana tú správu dostane, ale to potvrdenie naspäť nepríde. Čiže vám sa úplne v pohode môže stať, napríklad keď si s Lukášom píšem, tak polovica správy je failed, ale normálne si odpisujeme, lebo niekedy proste neprejde potvrdenie, ale vlastne tá správa dorazí. Hej? Čiže to, že správa je failed, nutne neznamená, že ju tá druhá strana nedostala a môžete ju poslať znova, samozrejme. Takže niekedy sa nečudujte, že vám jedna správa príde 5 krát, lebo zúfalý človek vidí failed a dáva send. To je vlastne ako z pohľadu tej apky v zásade všetko, čo potrebujete. Môžete sa pozrieť na mapku, tu sú... No a ešte si ukážeme, že prečo sú tu polohy. Tak keď idete do nastavení, to trošku zmenším, tak v nastaveniach vlastne si nastavujete meno. Toto konkrétne je ten bitchat repeater, takže sa volá BC. Keď tam dáte nejaké emoji, akékoľvek, tak to emoji bude ikonka, takže každý má emoji, lebo chce mať ikonku. Samozrejme, obrázky sa neposielajú. No. A môžete si tu nastaviť polohu, čo je teda pri repeateroch slušné. Pri nomad nodách by som to nenastavoval a pri domácej node by som ju minimálne nedal na svoj dom, ja osobne, ale samozrejme každý ako chce, ale štandardne je, že sa neposiela ani nenastavuje. Hej. Ináč, no na tej mapke to vidíš, hej, domáca, nie, asi nie. Ani to nie, ani sa to nerobí väčšinou. No a potom tu je preset, tu si môžete vybrať preset, my používame EU UK Narrow a v Čechách sa používa teda Czech Republic Narrow, ale EU UK Narrow sa používa v Rakúsku, Maďarsku a myslím, že aj v Poľsku. Keď sa počuli tak určite používajú. Hej. Čiže toto je ten preset v okolí, čiže keď zoberiete svoju nodu a pôjdete na žúrku do Brna alebo do Prahy, tak si len tu v nastaveniach zmeníte preset na tento a normálne fungujete, že nemusíte si flashovať nič a tak ďalej. Áno. Takže tu sú nastavenia a potom už je tu teda množstvo nastavení. Odporúčam vedieť o import a export config, keď máte, že začnete s nomad nodou a chcete aj domácu nodu, tak je dobré exportnúť si config a mať tam všetky kontakty, nemusíte si ich prepisovať a tak ďalej. Ja keď ľuďom dávam nody, tak mám config, kde im nahrám aj repeatere, aj všetko, nech rovno vedia, rovno môžu fičať, takže... Hej.
mám zverejnený nejaký konfíg. Takže tu vidíte, kanálov môžete mať 40, kontaktov 140, v tomto tu je starší firmware. Teraz je 350, tuším. Čiže tu vidíte nejaké nastavenie, tu vidíte, či pridávať automaticky kontakty a tak ďalej. Môžete si preklikať tieto nastavenia, ale akože v zásade nič iné tam nemusíte meniť. Čiže stačí sa pridať do kanálov. No a teda, čo sa týka kanálov, tak štandardne sa vám pridá kanál Public, čo je kanál so špeciálnym kľúčom. To, keď dáte firmware do zariadenia, naflashujete, tak tam bude automaticky. U nás existuje kanál Slovakia, kde sú teda veľmi zaujímavé debaty. Existuje kanál 21, takže keď prídete na 21 meetup už so svojou nodou, tak vám povieme kľúč. A ešte existuje kanál Ping, ktorý sa používa na to, že chcete vedieť, či vám to funguje, tak môžete pingať. A potom si môžete vymýšľať kanály, aké chcete, koľko chcete, s ľuďmi, akými chcete. Takže to je na vás. Dobre, tak ja sa ešte vrátim k tej preske. Takže takto vyzerá apka. Čiže, ale v zásade dostanete novú nodu, pripojíte sa na ňu cez Bluetooth, nastavíte si nick, zvolíte preset EU UK Narrow a tuto dáte, že add channel, hashtag channel, tu napíšete Slovakia a fičíte. To je akože základné nastavenie a odtiaľ už sa môžete po slovensky baviť. To bude firmwareová vec. Iný firmware. Tu je starší firmware, lebo toto je ten bitchetový. No ak ti to funguje, tak je to ono. V zásade okrem coding rate. Dobre. Ešte tu mám teda, keďže sme na 21 meetupe, tak okolo Bitcoinu fičí protokol BitChat. BitChat je bluetoothová mesh sieť, veľmi podobná myšlienka, aj keď teda implementačne funguje o dosť inak. Toto momentálne najlepšie použitie je, keď cestujete s kamarátmi v lietadle a nesedíte pri sebe, tak si pustíte BitChat a môžete si chatovať. My sme to používali napríklad na konferenciách, na otázky z publika. V zásade nainštalujete apku, nastavíte nick a mobily, ktoré majú spustenú BitChat apku, odporúčam teda povoliť všetko, čo chcú. Áno, search nearby networks, zrušiť battery optimizations a tak ďalej. Chcete, aby tá apka proste naozaj na pozadí fičala a preposielala správy. Keď si to nainštalujete, tu ako sedíme v miestnosti, tak všetci sa môžeme rozprávať. Rozprávať sa môžeme aj audiom, takže nie je to až také cool, ale keby sme boli napríklad na tej demonštrácii na tom námestí, tak tam by to fungovalo veľmi dobre. Je tam naozaj veľa ľudí. Áno, Bluetooth možno štandardne na mobile vám spraví 100-150 metrov, ale keď každých 100 metrov je niekto s BitChat appkou, tak to môže byť kľudne 3 km. V Nepále to bol celkom akože zásadný bod. Áno, v Nepále to fičalo. Tuto bohužiaľ som nepočul teda v Iráne, že by to používali, ale oni im vypli internet, tak už si nestiahli. Hej. V Nepále tiež mali nejaký problém. Šírili si apku, no. Čiže BitChat je cool, Bluetooth je rýchlejší, čiže môžete si posielať obrázky, fotky, súbory, je tam akože oveľa lepšie šifrovanie, môžete posielať dlhšie správy. 2,4 GB. Je to 2,4 GB. No, hej, 2,4 GHz, hej. Čiže nevýhoda je krátky dosah. Výhoda ale je, že nemusíte mať žiadnu krabičku, lebo mobil máte vo vrecku a už ho máte, takže si predinštalujte BitChat appku, aj keď ju teraz nepotrebujete. Keby bolo treba, tak je lepšie ju mať nainštalovanú a stačí, keď ju spustíte. Meshcore má teda výhodu toho väčšieho dosahu, ale nevýhodu toho, že musíte mať nejakú nodu.
Takže mňa napadlo, že by bolo veľmi cool tieto dve technológie prepojiť a urobiť špeciálny firmware pre tieto zariadenia, ktoré je zároveň bitchatová aj meshcoreová noda a preposiela správy medzi bitchatom a meshcorom. Čiže funguje to tak, že bitchat má tiež kanály. Defaultný kanál sa volá mesh. Keď do neho pošlete správu, tak toto cez Bluetooth príjme tú správu a pošle ju do meshcorovej siete, do kanálu, ktorý sa volá mriežka mesh. Čiže všetci užívateľia meshcoru, ktorí sú pripojení na kanál mesh, tú správu uvidia môj nick a dal som tam emoji mobilu, aby bolo vidno, že to je teda bitchatový užívateľ. Takisto, keď niekto odpovie, tak keď táto noda tú správu dostane, tak ju pošle cez bitchat. Čiže takýmto spôsobom vlastne je ten jeden kanál mesh prepojený. To znamená, že keď máte revolúciu a niekto je v Teheráne a niekto je v inom meste, bohužiaľ neviem, aké sú iné mesta v Iráne, áno, tak keď zo pár ľudí má takéto nódy, sú tam nejaké repeatere, dajú sa prepojiť celé tie bitchatové siete so pár nódami, ktoré takýmto spôsobom naflashujete, možno medzi tým nejaké repeatere. Čiže vy viete radikálne zväčšiť dosah tej bitchatovej siete tým, že vlastne využijete meshcore ako podkladovú sieť. Ono to môže byť inak aj paralelná sieť, že my by sme mohli nastaviť aj spreading factor 7, možno väčší bandwidth, lebo ľudia viac na tom bitchate chatujú, proste mobil má každý, takže tam bude asi viac užívateľov. Čiže tieto technológie sa dajú prepojiť. Ten firmware nepreposiela obrázky, lebo to by tú loru úplne zabilo, hlavne teda s nastaveniami, ktoré používame tu. Nefungujú tam privátne správy, lebo na to, aby fungovali privátne správy, tak bitchat protokol potrebuje cez Bluetooth dostať správu s verejným kľúčom od toho užívateľa asi raz za minútu. Čiže už len tu, keby sme všetci si zapli mobily a raz za 30 sekúnd preposielali, že haló, žijem a mám takýto verejný kľúč, tak LoRa pásmo, hlavne ak teda rešpektujeme regulácia duty cycle, je mŕtve okamžite. Ale Kale, ktorý je autor androidovej verzie bitchatu, spravil aj takýto firmware, že to posiela naozaj všetko. A vtedy tie správy neuvidíte v meshcore, čiže on vlastne ide ako keby o úroveň nižšie a zaujíma ho iba bitchat, čiže meshcoreví užívateľi by tie správy nevideli v tom kanále, ale je to end-to-end šifrované, môžete posielať privátne správy a všetky tieto veci. Ale samozrejme, treba to robiť s inými nastaveniami, aby ste nezabili tú sieť. Že s tým, ako to používame. Takže tým chcem povedať, že teda existujú dva firmwary. Jeden je môj, ktorý som nakodil ja. Kale zobral ten firmware, vyhodil odtiaľ všetko bridžovanie medzi meshcorom a bitchatom na úrovni kanálov a proste len preposiela RAW bitchatové pakety. Takže dá sa, funguje to. Môžete si vybrať, čo je pre váš use case lepšie. Ďalší typ nody je repeater, o ňom som už hovoril. Za cca 100 € sa dá kúpiť repeater, ktorý vám príde takýto, že má už rovno solárny panel, baterku, nodu, antenku. Neviem, či antenku netreba dokúpiť, ale nejaká antenka tam je, ale možno lepšiu. A dokonca pásku, že to môžete primontovať na nejaký stĺpík, dopravnú značku a tak ďalej. Čiže ak si myslíte, že teda stavanie repeaterov je nejaký super engineering task, tak proste nie. Objednáte, rozbalíte krabicu, pichnete USBčko, idete na flashcore.meshcore.co.uk, vyberiete nodu, ktorú ste si objednali, repeater, flash a nastavíte si meno, nastavíte si heslo, aby ste ho mohli adminovať a tešíte sa, pozeráte si štatistiky, ako preposielate. Takže je to super, super jednoduché. Dokonca to príde z Nemecka, takže žiadni colníci, proste veľmi user-friendly. A toto reálne používajú. Hej, že samozrejme môžete si postaviť aj vlastnú tú nodu, ale táto je dobrá, vravím.
Takže to je repeater. Čiže tým chcem povedať, akože, že nie je to úplne raketová veda. Čo je fajn, že v tom, na tom kanáli Slovakia vám radi poradia. Hej, že ako to dať, kam to dať, kedy. Nedávno sa riešilo napríklad, že dávať to na strom niekde na kopci a ľudia hľadali modely na 3D tlač, aby vytlačili pod to taký stojan, ktorý zo spodu vyzerá ako vtáčie hniezdo. Že keď sa zo spodu pozriete na ten strom, tak to nevyzerá ako nejaká elektronika, ale vidíte, že aha, tu je nejaké vtáčie hniezdo na strome a na tom je teda položená tá noda s tým solárnym panelom. Takže je to veľmi fun. Ako odporúčam, aj keď nebudete stavať repeater, občas si to prečítať, že čo tam tí ľudia riešia. Sú to akože fakt veľmi dobré halúze. Niekedy sa napríklad deje to, že niekto stavia alebo niečo mení na repeateri niekde na lyžiarskom svahu, kde je webkamera, tak pošle linku, že môžete sa pozerať, ako tu šachujem s repeaterom a tak ďalej. Čiže je to taká veľmi fajn komunita, je to zábava a dá sa to robiť, hej, že nie je to, ani to nestojí proste tisícky euro, ani to nie je raketová veda, že keď chcete pomôcť tej sieti a máte nejaké dobré miesto, tak sa to dá. Ľudia vám akože často tam proste ľudia s vami aj pôjdu a pomôžu vám to tam proste postaviť. Takže je to taká super komunita. A už tu mám teda pred otázkami poslednú vec. Skoro každého napadne, že chcem si to prepojiť s Telegramom, alebo chcem proste na moju nodu pristupovať cez internet. A je taký mediálny teoretik, ktorý sa volal už nežije, Marshall McLuhan, ktorý povedal, že medium is the message, teda že medium je tá samotná správa. Čo to znamená, alebo čo tým chcel povedať? Ak pozeráte telku, tak oveľa dôležitejšia informácia alebo správa ako to, čo pozeráte, je samotný fakt, že pozeráte telku. Má to proste niečo to vypovedá o vás, je typ ľudí, ktorí pozerá telku. To médium samotné má nejaké parametre. Hej, nemôžete to pauznúť, je to video, je to zvuk, proste broadcastuje sa to masám, takže v tej telke väčšinou ako býva nejaký iný typ obsahu a tak ďalej. Takže a televízia nie je rádio, hej? Čiže aj keby ste akože pozerali telku, ale nepozerali len obraz, pustili si iba zvuk, tak ten zvuk je v telke iný ako v rádiu. Hej? To chcel povedať tým, že medium is the message. Iné je ísť do divadla, kde možno ako sa snažia hrať to isté, ale je to interaktívne, hej, počujete kašľanie ľudí v hľadisku a tak ďalej. Iné je pozerať YouTube, ten viem pauznúť, viem ho zrýchliť, spomaliť, pretočiť, iné je pozerať kazetu, lebo tá kazeta sa ku mne nejakým spôsobom dostane, musel som si ju požičať, alebo mi ju dal kamarát. Čiže to samotné médium vlastne už v sebe nesie nejakú informáciu a Marshall McLuhan tvrdí, že nesie väčšinu informácií. Veľa ľudí, ktorí príde na Nostr, prvé, čo chcem bota, ktorý všetko, čo postnem na Twitter, preposiela na Nostr. A ja im vždy hovorím, nerobte to, lebo na tom Nostri sú iní ľudia, iné veci ich zaujímajú, proste inak sa to správa, aj tie rozhrania sú iné. A proste k tomu Nostru treba pristupovať inak. Je to iné médium, inak funguje. A keď napíšete na Twitter, že GM, že dobré ráno, tak vás za chvíľku algoritmus vyhodnotí ako spamera a nikomu vás neukáže. Nostr nemá algoritmus a proste úplne každý, alebo teda väčšina ľudí tam píše GM, lebo to proste inak funguje, tam iný algoritmus. A pri Meškori je to podobné, že ja cez Meškor si s ľuďmi píšem úplne iné veci a väčšinou akože úplné banality, hej.
riešime tam počasie, v zime sa riešilo, že či sa teda Bratislave klže a či to prežijeme a či sa nezabijeme. A áno, je to správa v kanáli, ktorá má maximálne 135 znakov. Čiže akože je to podobné ako WhatsApp, ale nie som v žiadnej WhatsApp skupine, kde by sme riešili, že či sa vonku klže. Hej? Lebo je to dané tým, že sú to náhodní ľudia, ktorí sú v meškore, majú to tam pripojené, baví ich rádio, čiže často sa tam rieši, že kto kam sa dopinga, vidí a tak ďalej. Takže pre mňa, ja som si uvedomil, že mne je vlastne úplne jedno, čo na ten kanál napíšem. Ja sa teším, že to zovšadiaľ funguje, že si proste môžem písať s ľuďmi, o ktorých viem, že majú tú nodu, čiže už sú nejako prepnutí. A čiže neberiem to, proste nie je to WhatsApp, hej. Každý, kto si to skúsi, tak uvidí, že to má úplne iný feeling, úplne iné veci sa tam riešia a tak ďalej. A preto si tú nodu beriem, keď kdekoľvek idem a skúsim vlastne nacítiť to genius loci, hej, že som behal po Viedni a skúšal som, že či to tam tak dobre funguje. Bohužiaľ Viedeň vôbec nefunguje až tak dobre, ako to funguje nám. Takže odporúčam si to užívať, ale zároveň, keď nie som v Bratislave, tak sa proste zmierim s tým, že tie správy nedostanem alebo keď sa vrátim, tak si môžem samozrejme z tej domácej nody prečítať tie správy, ale proste nepreposielam si to cez internet, lebo to stráca práve to čaro, že sú to tie rádiové vlny, ktoré cez ten internet nefungujú, ale zase budú fungovať ideálne, aj keď nebude fungovať internet. Takže medium is the message a skúste k tomu pristupovať, možno trošku to nacítiť a trošku k tomu pristupovať inak ako k signálovej skupine alebo niečomu inému. Takže Verím, že sa vám prednáška a podcast páčili. Ďakujem za pozornosť. Pripomínam zo pár vecí, ale ešte predtým, ako to pripomeniem, tak si povedzme niečo o Value for Value. Takže Value for Value je možnosť, ako môžete podporiť takéto podcasty, a to je streamovaním Satoshi. Môžete to urobiť tak, že na počúvanie podcastu používate apku ako napríklad fountain.fm a táto apka vám umožňuje dobiť si Satoshi, dokonca aj priamo cez Apple Pay a Google Pay, takže nemusíte ani mať nič s bitcoinami zatiaľ dočinenia. Je to veľmi užívateľsky prívetivá apka a môžete streamovať priamo podcasterom nejaké saty. Ak sa vám niečo páči, tak môžete poslať tzv. Boost, alebo môžete streamovať iba nejaké určené množstvo satov za minútu. A posledné podcasty alebo nedávne podcasty boli Ako uloviť memetického ducha o použití AI pri kreatíve. Tam streamoval Saty iba NoGoodKit, ktorý poslal ikonky raketky a mesiaca, takže ideme na mesiac a vystreamoval 1776 satov. A ďalší podcast je Panama je cool a ten smerom ku mne teda prišlo 192 satov od užívateľa Pison. Ďakujem Pisonovi, neposlal žiadnu správu. Budem inak rád, keď budete posielať správy a otázky. A nedávny podcast o kreativite, umení, hierarchiách AI a tvorbe krotiteľov entropie z NoGoodKit. Tak smerom ku mne prišlo 101 satov od Kocúra, ktorý hovorí: nuž, pýtanie si povolenie na to, aby sa človek dozvedel viac, je také fiatovské. Neviem presne, na čo reagoval, asi by som si mal vypočuť presnú minútu, kedy to poslal. Takže toľko k Value for Value a dúfam, že pošlete nejaké saty aj
za tento podcast, kľudne s otázkami, pripomienkami a tak ďalej. A dúfam, že si zaobstaráte Meškorovú nodu a pripojíte sa na Meškorovú sieť a verím, že prídete na Lunarpunkové akcie do Novej Dedinky 31.7. alebo do Košíc 5. septembra, obidve v roku 2026. A dúfam, že si prečítate moju poviedku, ktorá sa volá The Amish Garden a linku na ňu nájdete pod týmto videom. Majte sa pekne.